Ahojte, prajem krásny piatok. V dnešnom videu sa pozrieme, aké spoločnosti ohlasovali dividendu v mesiaci maj na nasledujúce obdobie. A predtým, než sa na to vrhneme, pozrime sa, ako sa darí našej investičnej skupinke na eToro. Ako môžete vidieť, tak sa nám to nejako rozbehlo. Už nás je 235 aktuálne. Prišlo síce aj veľa zahraničných investorov. Týmto sa aj splnil ďalší cieľ na tento rok 2026, lebo som chcela dosiahnuť 400 až 500 tisíc dolárov assets under copy, čo je hodnota aktív v kopírovaní celkovo, a my máme aktuálne 452 tisíc. Tento rok sa celkom darí plniť ciele rad za radom. Momentálne pracujem na ďalších ešte nerealizovaných cieľoch, lebo čas strašne letí, i keď teraz je toho dosť veľa pre mňa, keďže máme už skoro 3-mesačné babätko, ktoré vyžaduje skoro neustálu pozornosť, a na druhú stranu ma to motivuje ísť dopredu, aby som mohla povedať, že som reálne niečo dosiahla aj počas materskej dovolenky. Samozrejme, investori z našej investičnej skupinky môžu kedykoľvek odísť, alebo môže prísť oveľa viac investorov ešte do konca roka, tak uvidíme, kam to spoločne dotiahneme do konca decembra. Určite ma to motivuje byť aj viacej rozumná v zhodnocovaní aktív, veď v tom mám aj vlastné úspory a pravidelne vkladám do tohto portfólia. Nie ako niektorí finanční poradcovia, čo ponúkajú produkty, ktoré sami nevyužívajú a sú predražené. Kopírovanie portfólií vo všeobecnosti na eToro platforme je bez poplatku. Celkovo tento rok je pozitívny, nielen čo sa týka investičnej skupinky, jej rastu, ale aj v zhodnocovaní portfólia, čiže z kapitálového rastu, ale aj v celkovo iných cieľoch, ktoré som si stavila na tento rok. Čiže tento rok by som povedala, že je brutálny v dobrom slova zmysle. A kto chcete, kľudne sa podielte, čo sa vám podarilo splniť si tento rok, respektíve to, čo chcete ešte dosiahnuť, aké máte ambície, celkom ma to zaujíma. No ale poďme na tie ohlasované dividendy v mesiaci maj. Čiže prvou spoločnosťou z nášho portfólia, ktorá ohlasovala vyplácanie dividend na ďalšie obdobie, bola spoločnosť Merck. Ohlasila, že bude vyplácať dividendu o sume $0,85, čiže 85 centov. Táto spoločnosť vypláca dividendu štvrťročne a očakávaný dividendový výnos je 2,82% a výplatný dátum je 8. júla. Čiže ešte nám len bude vyplatená táto dividenda. Ďalšia spoločnosť, ktorá hlasovala dividendy v mesiaci máj z našho portfólia, je GE Vernova. A suma vyplácanej dividendy je 50 centov. Táto spoločnosť vypláca dividendy štvrťročne a výplatný dátum je 14. júla. Ďalšia spoločnosť je Realty Income, ktorá ohlasovala vyplácanie dividend a musím dať 4/10 miesta. Tak, by sme videli reálnu hodnotu. Realty Income ohlasovala, že bude vyplácať $0,2705 dividendu a táto firma vypláca dividendy na mesačnej báze a očakávaný dividendový výnos je 5,24%. A vyplatená bola už teda tento mesiac 15. júna. Ďalšia spoločnosť z tohto portfólia, ktorá ohlasovala dividendy mesiaci maj, bola Altria. Tá ohlasovala dividendu o sume $1,06 a táto spoločnosť vypláca dividendy štvrťročne. Očakávaný dividendový výnos je 5,90% a vyplatená tá dividenda bude 10. júla. Potom tu máme Alibaba spoločnosť, tá ohlasovala dividendu o sume $1,05. Tá vypláca dividendu ročne a očakávaný dividendový výnos je 0,72% a vyplácaná bude 13. júla.
Potom tu máme spoločnosť Comcast, tá vypláca dividendu $0,33. Vyplácajú dividendy na štvrťročnej báze a očakávaný dividendový výnos je 5,29%. A výplatný dátum je 22. júla. Potom spoločnosť 3M ohlasovala dividendu o sume $0,78 na štvrťročnej báze. Očakávaný dividendový výnos je 2,18% a výplatný dátum je 12. júna, teda už sme ju obdržali. Southwest Airlines potvrdila dividendu o výške $0,18. Vyplácajú dividendy na štvrťročnej báze. Očakávaný dividendový výnos je 1,74% a výplatný dátum je 2. júla. Potom tu máme spoločnosť T. Rowe Price. Tí potvrdzovali dividendu o výške $1,3 a vyplácajú dividendu na štvrťročnej báze. Očakávaný dividendový výnos je 5,02% a výplatný dátum je 29. júna. Potom tu máme spoločnosť Ecolab. Tí potvrdili dividendu o sume $0,73. Vyplácajú na štvrťročnej báze a očakávaný dividendový výnos je 1,14%. Výplatný dátum pre túto dividendu, ktorá bola potvrdená v máji na nasledujúce obdobie, je 15. júl. Potom tu máme spoločnosť Dominion Energy. Tá potvrdila dividendu o sume $0,6675. Vyplácajú dividendu na štvrťročnej báze. Očakávaný dividendový výnos je 4,21% a výplatný dátum je 20. júna. Potom tu máme spoločnosť Nike, to je posledná spoločnosť, ktorá ohlasovala z nášho portfólia v mesiaci maj dividendy na nasledujúce obdobie. Tí potvrdili dividendu o sume $0,41. Vyplácajú štvrťročne, očakávaný dividendový výnos je 3,81% a výplatný dátum je 1. júla. Takže dividendy, ako môžete vidieť, nám budú vyplatené prevažne v júli a niektoré už tento mesiac v júni, niektoré už boli vyplatené a niektoré nás ešte len čakajú. Toľko z ohlasovaných dividend nášho portfólia v mesiaci maj. Teraz sa poďme pozrieť na celkové zhodnotenie portfólia. Koniec mesiaca maj sme uzavreli s hodnotou portfólia $66 976,42. Čiže vidíte, že celkovo portfólio nám rastie, má rastúcu krivku. A v tomto roku tiež máme peknú rastúcu krivku, nielen z celkového pohľadu portfólia, ale aj v danom roku. A keď sa pozriete, tak dnes už v júni sme úplne zase o cca 10 000 skoro viacej, čiže uvidíme, ako uzavrieme mesiac jún. Zatiaľ to vyzerá dobre, keď sa pozrieme na portfólio, ktoré máme o hodnote 75 527,95 aktuálne. Ale tak dneska je akciový trh ako NYSE Nasdaq 19. júna zatvorený kvôli sviatku a obchodovanie sa obnoví zase v pondelok 22. júna. A ako ste videli, že portfólio má stúpajúcu krivku, z môjho pohľadu sa investovanie, alebo oplatí sa byť zainvestovaný, kvôli tomu, aby človek nezmeškal tie najlepšie dni na trhu. A podľa mňa investovanie do akcií je víťazná stratégia z môjho pohľadu. Samozrejme, už každý spraví svoj názor, ale podľa mňa je to víťazná stratégia, či už niekto začína investovať, keď trhy sa zdajú byť na vrchole alebo nie. Samozrejme, ja to hodnotím z dlhodobého pohľadu, nie z krátkodobého, lebo sú obdobia aj stagnácie, pádov a veľa ľudí sa bojí veľkého pádu, ale môžu sa ocitnúť, že zaostávajú a inflácia žerie ich nákupnú silu, ak tie peniaze napríklad sedia na bežnom účte alebo na šetriacom účte s malým percentom zhodnotenia. Oproti niekomu, čo trpezlivo akumuluje aktíva, ako sú akcie, či už nakupovaním cez ETF alebo priamo individuálne akcie.
Každý samozrejme sa musí riadiť podľa svojej stratégie, investičného horizontu a alokácia investícií by mala byť prispôsobená individuálnej rizikovej tolerancii každého investora. Ja sa snažím napríklad investovať aj teraz počas materskej dovolenky aj synčekovi, aj pre nás rodičov. A pritom sme obidva rodičia momentálne doma, ale máme čo to našetrené. A investovanie pre nás je jednou z priorit, teda hlavne mojou, lebo ja sa tomu najviac venujem. Treba ale investovať rozumne, lebo sú aj bičie trhy a medvedie trhy. Vedú ku krásnym príbehom o neskutočných ziskoch alebo taktiež ale aj o zdevastujúcich stratách. Ale väčšinou by som povedala, že investori, ktorí investujú do akcií, prekonajú výsledky tých, čo investujú do napríklad dlhopisov alebo iných aktív. Ani najväčšie udalosti ako veľký pád v roku 1929 alebo finančná kríza v roku 2008 nepopiera nadradenosť akcií ako dlhodobej investícii. Samozrejme je najlepšie, keď investujete aj počas krízy na trhoch rozumne a využívate pády vo svoj prospech. Samozrejme nie každý musí manažovať vlastné investície. Môže zvoliť jednoducho a nechať to na niekoho, kto sa tomu venuje, i keď to môže mať nejaké poplatky. Také na eToro to je zadarmo, ale môže využiť svoj čas lepšie, napríklad na to, aby zarábal viac a mohol viac teda investovať. A čiže ten poplatok prípadný môže byť úplne zanedbateľná čiastka. Samozrejme, je to výhodnejšie, keď človek investuje sám. Každý má samozrejme k financiám iný prístup a pohľad a preto sa to volajú aj osobné financie. Ja v týchto videách sa snažím zdokumentovať svoju cestu a inšpirovať iných, aby zhodnocovali svoje financie, nech už je to aj proste populárnym investovaním do bytov, ako je to na Slovensku. Ak je to fakt niečo, čomu sa človek venuje a baví ho, napríklad pracovať s ľuďmi. Čiže každý si musíme zvoliť tú správnu cestu pre nás alebo nasledovať niekoho, kým sme inšpirovaní. Dnes, keď sa pozrieme na realizované zisky tohto portfólia, tak vidíme tu 44 000 dolárov, čo už nie je zanedbateľná čiastka, je to o mnoho viac, ako som nakladala do tohto portfólia z vlastných zdrojov, čo by som tým, že mi sedia peniaze na bankovom účte, určite nezhodnotila na takúto sumu. Dobre, myslím si, že to je na dneska všetko. Prajem pekný zvyšok piatku a príjemný víkend. Nech sa vám darí. Čaute.